Nezlomte ďalšiemu rameno. Hanba vám. Áno, prístup, áno. Tak vám hovorím, poďte ďalej. Ja hovorím, poďte ďalej. Dávali ste dole objektivy. Poďte ďalej, pane. Poďte ďalej, to je spravodlivo. Ľudská dôstojnosť. Tak, Také vy nepoznáte, že? Toto na internet, do médií. Zbabelci. Chlapci, ja vám skolabuje. To nevidí. Pardon. Ty boha, tá fajne mu musí byť s ňou tak dreté. Slovensko samostatné. Toto. Slovákov berú. Počkajte! Sviete! To sa zabrajte po ženu! Sviga! Teraz prúšku kukiči mu jasne nezapadlo. Zavolajte mu záchranku. Vy ste drbnutí? Čo si spravil? Aké máte čísla? Čo ste to spravili, vy kokoti? Čísla? Toto si to všetky sú jebnutí. Aké máte čísla, pani policajti? legitimujte sa. Fotky. Však mu daj dole putatý idiot. Usmejte sa ešte, dajte dole kukli. 8402 134. Záchranku volať! To je lekár! Zabijte ďalší. Chcú pomoc! Poďte, podri sa. Tak hotový peniaz písku. Lekár! Zabijte človeka, aj vy to píšte. Spokojní ste? Aj vy ste, aha, tu sú vrahové. Spokojní ste? Chlapci, máži, aha. To je jeden. Resuscitácia, rýchlo. Proti bezstranu. Človek mŕtvý. Zaháme ste. Pekne, chlapci, a kto teraz sme? Kde je hlava? Kde je hlava? Prečo si vás nemohli vysvetliť meno? Kde máte hlavu? Ukážte mi meno. Počkajte, som sa chránil. Prečo si vás nemohli vysvetliť vaše meno? Máte hlavu, kde je hlava? Vy ju pomôžte. Človek mŕtvý. Stalo sa? Nehajú ho, dajte mu zložiť mu to aspoň. Všade bezstranu. Hezli! Sej, vaše mu polámeš ruky. Hezli obyčajní! Zbabelci, hanba vám! Kokotov! Neviete, čo je to dôstojný? Neznám, co by vaša rodičia povedali, by vás... Fuj, Fuj, haňba!